No pan doktor, pozrite sa troška mu zaš nedobre. Co ci plano? Co ci plano? Oči boli. S očami? A som si hvaral ešte ráno, má sebe dať za okuliare, som ho hvaral. Vy neznácete se doma, nemá nie jeho cesta, máte še starať od neho. A som vám hvaral, što mne ešte prevčerom, že máte da neho... Máte ešte starať od syna, jak ste ho zdobili, máte ešte starať. No, mne nebudú furt tak chodiť, že ho boli doraz ucha, zapal ma, nohy obolia. Ja mám tých pacientov, čekajú vonka. A ešte vážnejšie choroby, jak on to má. A co to tu papuľu? No, oči, no len. Je červen. Červen. Bude mať zapať. Bude mať zapať, pán Peter Červeniak, len púdete doma, ja mu prepíšem, púkajte už fľaše, vidíte? Čím skôr nás do lekárni, receptom mi píšem. A na ten recept normálne vyberete mu tabletky, neznam telo še placiť, da 5-6 € bude še placiť. Vecej nie. Nem toto na, trim do ruky. Toto je raz, dva do lekárni a vybrať tabletky. To zaúčinkuje. 3-krát denne. To dáte mu o 8, o 12 a potom večer o 6. Dobre? No. A vonka nie jest, bo to jak prefúka normálne vitra a bude sa zas boleť. On má slný zápal do očí. No dobre? Majte sa pekne a odchod.